Bicyklet zatiaľ výsledkovo je najslabším v Melke, čiže sme očakávali takýto zápas. Mali sme úlohy, ktoré predurčovali to, že zápas bude ľahký. Škoda, chvíľkami nebol náš prejav taký, aký sme si chceli a to nás trošku mrzí, pretože o chvíľu odchádzame do Turecka a chceli sme sa dobre naladiť. V takýchto zápasoch, kedy naozaj už len podľa postavenia v tabuľke hral prvý proti poslednému, také tie víťazstva z kategórie povinných bývajú občas také najťažšie. Niekedy áno, niekedy nie. Myslím, že teraz to nebolo to najťažšie, ale chceli sme sa hlavne tak naladiť, že hrať dobre, nešlo nám o výsledok, ako to skončí, ale aby sme sa videli, aby sme sa dobre zahrali. A to myslím si, že dnes nebolo až tak na také úrovni, ako by sme chceli. Nebolo to zlé, ale mohlo to byť lepšie.